sú takí, že dokrčené papule a sú takí, že moja hudba je životný štýl taký, že ten sú ako hurikén z more taký, že keď sa ich opýtať, hlavne sú takí, že vydám nový track a hlavne sú takí, že rozlievam ten rúk a troch sú takí, že ďalší hit taký, že oni ma chcú, nemusím sa vtírať, nabehnem, jak keby došiel výjazd. Sleduj ten dáv, jak sa začne zvíjať, čo ako ja nemá nikto síja. O tej energii sa ti môže iba snívať, vyjebaný metronom neviem krývať. Môj mindset, prvá liga víťaz, ty si zhorel ako cigareta výžiak. Volá mi Marko, že v tejto chvíli je to tak 600k za odmietnuté díly. Nerobím reklamy, keď nemám feeling, ty robíš kokota, lebo nemáš príjmy. Moja show ťa jebne o zem, grappling, dojdi to pozrieť, dám ti guest list. Dosereš sa, daj si uhlie a krekry, pochopíš prečo mám streamy jak Netflix. Vár na billboardoch a city lightoch, keby som chcel, tak sa utopím v lajkoch. Keby som chcel, tak hodím s tvojou čajkou, no mám doma hot shit, takže fago, prídem, odjebem strop, oni vedia. Bordel, ja keď prechodíš smetiak, definujem vetu, že časy sa menia, stále pri zemi, ale za... Onzula, bacha, bacha. Ne, zval, půl hápka, na midu, on má půl hápka, jako doslova půl. Střelo, dělej. Stále pri zemi, ale zároveň keď začnem plutie rapy, tak sú takí, že dokrčené papule a sú takí, že